Toto video je pre všetkých ľudí, ktorí majú poistenie alebo si plánujú poistenie založiť. Nikoho nechcem v tomto videu strašiť, ale v týchto dňoch som si všimol smutnú slovenskú štatistiku, ktorá hovorí, že z produktívneho obyvateľstva na Slovensku 1 z 12 ľudí zomrie pred dosiahnutím dôchodkového veku, 1 z 15 dostane rakovinu a 1 z 30 bude trvale invalidným predtým, ako dosiahne dôchodkový vek. Áno, je to priam alarmujúca štatistika a ja si to myslím. Počas produktívneho veku je finančná stabilita kľúčová pre zabezpečenie rodiny a splnenie životných cieľov. Avšak aj na tejto ceste prichádzajú do života rizika, ktoré vedia narušiť plány, pokiaľ ide o smrť živiteľa rodiny, nečakanú udalosť súvisiacu s trvalou invaliditou alebo kritické ochorenie, ako je rakovina, ktorá môže mať významný vplyv na zmenu kvality života a finančné zdravie rodiny. Preto odporúčam každému kvalitné životné poistenie, ktoré ochráni teba aj tvoju rodinu v prípade takýchto nečakaných udalostí. Ak nad tým len uvažuješ alebo máš možno zlú skúsenosť s poistením, treba si položiť otázku, ako by takáto nečakaná situácia zmenila tvoj život a život tvojej rodiny. Ak už takéto poistenie máš, tak si zodpovedný nielen za seba, ale aj za svoju rodinu a si na dobrej ceste. Avšak podľa inej štatistiky len každá štvrtá poistná zmluva je nastavená tak, ako klient potrebuje, preto nemajú osloviť odborníka v tejto oblasti, ktorý ti určite rád pomôže, pretože do poistenia sa oplatí investovať a to hovorím z vlastnej skúsenosti. Ďakujeme vám za sledovanie, like a odber a nezabúdajte, poistenie vás nevylieči, ale pomôže vám zmierniť nečakanú udalosť, ktorá môže nastať.